Ahojte, vítam vás pri pozeraní dnešného videa. Ak sa vám moje štrikovacie videá páčia, určite ma podporíte pri ich ďalšej tvorbe tým, že nakúpite buď u nás v obchode na Vajnorskej 20 v Bratislave, alebo na e-shope www.vlnanapredaj.sk. Link nájdete dole v popiskoch. Ak by ste si chceli upliesť takéto letné tričko, jednoduché, raglánové, pletené od hora v jednom kuse, tak klikajte na tento link, tam je kompletný tutoriál. A my si v tomto videu ukážeme len takéto ukončenie, ktoré nie je patent, ale je to zahnutý hladký lem. Takto nejak to vyzerá. Vy si vlastne pletiete tričko do požadovanej dĺžky, čo je tu. Potom urobíme jeden obratný riadok kolom dokola, potom ešte ďalšie hladké riadky a potom sa to celé takto zahne, spletie, bez nejakého zošívania. Všetko robím jedným šupom. A tu mám ešte takúto malú dierku, takže ak by ste chceli pozrieť, ako priadze nadpájam a ako ich zapošívam, klikajte na tento odkaz. Tak poďme spolu na to. Tričko si upletiete do dĺžky, do akej potrebujete, a v tej dĺžke, ktorá je vlastne dostatočná pre vás, si urobíte jeden obratný riadok. Tým, že ja som plietla dokola stále hladko, takže som urobila jeden obratný riadok. A potom pokračujete ešte v hladkom pletení taký kus, aký chcete mať do dola zahnutý. Ja tu mám nejakých 6-7 riadkov. A teraz ako si to ideme zahnúť? Takže takto si to otočím. Ja už najbližšie očko, keď upletiem, tak už budem toto obrátke prehadzovať cez to upletené. Už to budem ukončovať. A ja potrebujem k tomuto môjmu jednému hladkému, tomuto, čo mám tuto na ihlici, nabrať ešte jedno z týchto očiek. A tým vlastne ich spletiem dokopy, celé sa mi to ohne a ostane to v kope, nebude treba ním zošívať. Ja tu mám 1, 2, 3, 4, 5, 6 riadkov urobených. A ja si tú ihlicu pichnem, tuto ideme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, dám až 8. Tak, a teraz čo urobíme? Tam, kde sme si dali tú ihlu, tak normálne len pichneme ihlicou po to očko, tú ihlu dáme preč. Tak, a teraz tieto dve prepletím spolu. Tak. Robím to všetko voľne, lebo keď to budete mať utiahnuté, tak sa vám to tričko bude zle obliekať. A teraz len prehodím jedno očko ponad druhé. Vlastne tak, ako sa to robí aj pri klasickom ukončovaní. No a teraz, vlastne my teraz vždycky, keď ďalšie nové očko budeme pliesť hladko, tak my potrebujeme tam nabrať tú nitku. A teraz, aby sme vedeli, že ktorú. Ja idem nabrať túto. A to preto, lebo z tohto obrátkého kopčeka, vidíte, že túto už mám natiahnutú, čo doprava ide nitka. To sme spletali predtým, tak ja si teraz potrebujem tú vedľa nabrať. Takže pichneme a znova dve spletieme, zase na voľno a jedno ponad druhé. Ešte tou ihlou vám to skúsim ukázať. Viem, že môže byť ľahké stratiť sa v tom, že ktoré očka to vlastne naberám. Ale vidíte, že toto som nabrala teraz, táto nitka, čo mi ide. A ide z tohto kopčeka obratkého. Čiže ja teraz pichnem pod túto nitku vedľa. A potom ďalej, keď budem štrikovať, tak pôjdem tu vedľa. Potom pôjdem tu vedľa. Potom pôjdem tu vedľa. Sem. A takto budem vlastne pokračovať kolom dokola celého trička. A tým sa mi to všetko pekne zahne. Takže, kto už to vidí, že kam treba pichnúť, sem. Tak, upletieme a zhodíme jedno ponad druhé. Urobím ich ešte pár, aby som vám to hneď vedela ukázať, že ako to vyzerá, čo z toho vzniká. Ja sa z toho veľmi teším, lebo na niektoré veci sa vyslovene ten patent nehodí a potrebuje človek niečo, aby
sa vám ten okraj nevykrúca, lebo to sa vám robiť bude, keď bude len hladký. A toto mi prišlo ako veľmi dobrá alternatíva, že vlastne stačí ten lem zahnúť a budete to mať ako obyčajné klasické tričko. Tak, ja si toto očko dám teraz na ľavú ihlicu, len vám chcem ukázať, že čo sa s tým deje. Čiže keď si to takto natiahnete, tak ani nevidno, že ste tam dačo urobili z tej prednej strany, ale bude tam nejaká taká línia, ako keby nejaký švík. Ale bude to takéto pekné zahnuté a z vnútornej strany to bude vyzerať takto nejak. Tak skúšajte, štrikujte a vidíme sa zase na budúce.